Nachádzame sa v dome pokojnej staroby Františka Majocha. Niekedy to bol aj názov aj diecézny kňazský domov. Je to pobytové zariadenie, poskytuje 3 druhy služieb, to znamená, že zariadenie pre seniorov, špecializované zariadenie a domov sociálnych služieb. A naše zariadenie sa nachádza, dá sa povedať, že v centre mesta Veľkého Šariša. A výhodou tohto zariadenia je, že je poblízku sú všetky inštitúcie, či už mestský úrad, zdravotné stredisko, lekárne, obchody, ale samotné zariadenie má svoje také špecifikum, že poskytujeme aj službu kňazom. Tak sú tu sväté omše, sú tu sväté spovede, sú tu adorácie a tak ďalej. No tieto roznášané príjmanie, zaopatrovanie. Ja hovorím, že také zariadenie, jak toto, som si nepredstavoval, že to tak bude. A zasluhu má na to vedúca a vlastne aj tie jej spolupracovníčky, čo sú tu. Tak podľa mňa seniori potrebujú lásku. A my ako sociálni pracovníci mali by sme vytvárať taký láskyplný vzťah ku ním a tú radosť, lebo oni tak sa tešia, keď nám žiaria oči a sme radostní, tak vidím, že spätná väzba je to, že začnú aj im žiariť oči. A to je pre mňa také najviac, že keď im urobím úsmev na tvári počas dňa. No práve to, že je to zariadenie, kde sú prevažne stáli klienti. Oni sa nám nemenia, čiže keď príde, tak už väčšinou sú do konca života. Čiže máme ten bližší vzťah, určite taký krajší vzťah, poznáme ich, oni s nami zdieľajú fakt aj to pekné, aj to horšie. A ten blízky vzťah určite to je pridaná hodnota. Je to veľmi náročné, to je určite aj najťažšia časť tejto práce, pretože keď nám prirastie niekto k srdcu a potom vlastne sa mu fakt až do tých posledných chvíľ venujeme, je to náročné. Je to náročné potom komunikovať s rodinou, snažiť sa mi to vysvetliť, oni to prežívajú svojím smerom a my určite tiež svojím. Však aj teraz už mi idú slzy do očí, čiže určite je to náročné. No. A možno aj z tej stránky, že sa snažíme im poskytnúť všetku tú starostlivosť a aj napriek tomu to nevieme zvrátiť. Hej. Ten koniec príde, tak či tak príde. Čiže aj keď sa snažíme robiť všetko, čo môžeme, príde to a je to potom náročné. Táto práca ma naplňa, keďže celá moja prax doterajšia bola so seniormi, gerontami, takže mňa to tak naplňa osobne, že tí ľudia sú tak skúsení, vedia nám veľa vecí odovzdať, dokonca môžeme sa aj od nich učiť častokrát. Myslím si, že ako každý, aj starší človek, aj človek celkovo, potrebuje hlavne ľudský prístup, lásku, ochotu a pocit, že je o ňoho postarané.